Takže dámy a páni, vítam vás u hry Outlast na part 4 a tentokrát sa púšťame do toho. Nie som tu sám, ale som tu s kolegom. Čaute, vítam z dnešného videjka. A keď ste to pustili, začíni, to naša vec, je to vaša vec. Poď! Takže, užite si ho. Hej, padavky nemá nikto rád. Ani ja nemám rád padavky. No poď ti padavka. Poď ti padavka. To prdele je za mňou? Jasné. Ano. Tak poď! Poď! To, ktorý nevedia otvárať tie dvere. Začni, ty vole. Viac mi to nepomôže. Ty vole, už len ty ešte začni, tak už zabudujem na to, že som aj chlap, ty vole. No to hej, to máš pravdu. Dámy a páni, my sme dneska urobili najväčší rekord celého života. No to si robíš prdel. Prdel. Ježiši, ne, ty vole. Nebude nás našiel. Ne, našiel, ale máme problém. Ne, ty vole! No poď! Ešte je zamknúr! Neboj! Au! Á, dobre. Nemohol som utiesť! Dobre. Nestiahol som utiesť. Dobre. Kadal som to mal ísť. No poď. Ja ti skúsim utiec, ale... tomu neverím. Ja nie. Ty vole, ne? No nič. Urobím takú malú cukrárskú výrobu. Ooo, to chcem vidieť. Nie, nechcem vidieť. No poď. Tak. Som znova. Zase objavujem u nich. A tuto by malo byť. To prčíc! Ty vole, ty si debil, aj tak si ma videl. Čacka dolina, matka božia, Santa Clausová. No nič.
A jak to mám akože urobiť, ty vole? Zatvor dvere sa vždycky. Jasné. Jak si ty vedel, že som tu, ty debil? Pri hore, ty sprostý. A dosť. Lázom za tu. A dosť. Šup. Mám vyliesť? Ne, ešte na tele. Poštám tam ješi. Čo, počuješ? Mhm. Vylezem? Počkej. Ne, musím je tam. Vylez raz. Hej, ja. Mám to s tebou, kamaráde. Krutký osud, doktore. No, ale teraz niekto musí zavolať ďalného. Výťahárov. Tak si urobme sami výťahárov, ne? Počkaj, ja som dostal záznam z jedného análu. No, tento reporter je nejaký... Ako urobiť tragerov juice? Krogina. Vyžmýkať ho. A čo máme vyžmýkať? Mm.
Nemáš si dovolit dojít. Pojď, pojď. Pevně pojď, peši. Asi hore som nemal ísť, že? Neviem, že? Ale dobre si ho pripočil. Ale ne. Čo? Díky bohu, že jsi přežil. Bál jsem se, že tě ten světský maniak rozseká jako ostatní. Setkáme se venku. Už jsme blízko. Ponáhaj se, pohledaj otca, no díky. Otca Martina. No. Dobre, a teraz kde ho máme hlapečo hľadať? Oooo! Oh! Jo, to bol asi hladný. Ale jak? Ej. Sekli sme. No, takže budeme musieť sa ďal to. O, do prčícinky. Čo je? Musel som to spáliť. Všechno. Markov nám toho tolik vzal, využil nás. Změnil nás na tyto věci, protože se o pár ztracených cvoků nikdo nezajímá. Tak ať schoří. Spál celou tu prokletou věc. Vypadni. Pokud chceš žít, můžeš jen přes kuchyň. Čo? Čeklo nám to? Au. Jože, bol to odpojený. Ja neviem, ja nemôžem ti to pozrieť. Počkej, už sa s tým prčem. Dobre, to napojím, tak. Teraz, tak. Musím zistiť, kde ďal mám ísť. Už sa načítoval. Napoj sa tu. Počkaj. Nie. Ako už je kam mám ísť? Dámy a páni. Trochu. Zmetený, lebo... Čo je druhé dvere? Jo, už viem. Tak, ja to... tu sa niečo stane, už čo? Môžem sa strašiť. Tu bude oným. Tu bude určite... Klouštík. Znova. Špekovné. Nakopáte, mekovné. Špekovný. Čo to nevážný idiot? A my si z něho ještě robíme srandu. Když budeš hodné děťátko, budeš na zadě. Nebudem hodné děťátko ani nikdy v životě. Mm.
životě nikdy tě nebudem hladit. No, určitě má. Tak pojď, neboj. Dobře, a že to zelené tlačítko nezabudu potom stlačit. Ještě nemůžem. Jo, jo, jo. A já se nebudem schovávat za ním. Pojď, pekovne. Pojď. Bože, aspoň si zabeháš, ty retarde. Ty vole, já jsem zabudol. Jau. Pojď, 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 pojď. Plní kontrol. Tak. No dobré. Ha, ha. Čo ha? Ha? Co by to? Ton. A fuj! No. Mám pocit, že... Je, vonkajšok! Kamo, ale ja som v ryti. No, tam to sme v ryti. Pohľadaj otca Martina. Dobre, a kde ho máme nájsť? Neviem, ale pod posteli ho nenájdeš. Nie. Ty vole. Skoro mám strach. Neboj. No dobré. Tak to ani jedna, ani druhá strana, top. Ičím. Mám pocit, že sa si zakú. Čo? Tým dverám je potrebný kľúč, no díky, a ja ho mám akože... No ty vole, ja vidím veľký prd. Kde ho máme akože zrovna, ne? Ten kľúč. Toto. Nemáš sa chcieť. Jo! Čo máš ho? Ting. Dobre, opäť. Ja ale baterka? No tak to si dobrý, ja som vieš, že máš kľúč. Ďalšia baterka. Ja, super, to mám dve baterky. Kľúč! No hurá, máme kľúč, má kľúč. Wow, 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 mám... No, hebej. Fuj. No, chváda ti baterka. No, akorát som si všimol. Nemôže to byť druhá, že? Neviem. Ne! Ne, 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 Warlight! Warlight! What the fucker?
toho ten... Boj mi pomáj, myslím, že som videl Warridera. Ďakujem ináč, kámo. No tak to ti ďakujem veľce, krásne. Lebo to bol Warrider. Tak on je skutočný, ne? Potom... On je skutočný. Ja, to ešte zmákneme. Vidíš, že nejaké parádky, ne? No to nejde o to, že sme nejaké... Čo? Wow, to tam ja preskočím. A jo. Ale preskočíš. Ty vole. Nakopal ťa, makré lúne. Ty vole. Kamo ne. Wow. Toto. No ale myslím si, že... Tu už je čas to ukončiť, čo ty na to? Koľko máme ešte toho tam točiť? Ešte málo, ne? Čo? Málo tam máme toho točiť, ne? No. Že máme málo toho točiť, ešte točiť toho videa, ne? No. Koľko nám ustalo z tohto? Len 3 party. No, super. To dokončíme, toto a koniec. Nájde sa Martina, dovidenia. Musím si dostať príč! Vidím jeho ducha. Ja tiež vidím jeho ducha a mám pocit, že... Za chvíľu nás asi vykočí. Krvácej mi. Kto ti krváca? Dúfam, že nekrvácaš ty, alebo ja. Jo, my máme obyčajne krvavé ruky, ale sú v pohode. Takže sme zatiaľ neumželi. Fuj. Ne? Jo. No. Čo by sa to pohral? Iš ten... No ne, toto sa mi neľúbi. Neboj. Ja to počujem toho mr... Toho ducha? Ja to počujem tú mŕtku. Neboj. Neboj. Wow. Tu, dýchaj. Ja to počujem toho. Veď ja to počujem. Neboj, bude dobré. Yes. Hovno vidím. Aj ja, bude vidím veľké. Veľké, malé O. Kamo. To sme dopadli kamaráde na staré kolená. Au! On malý. No dopr... Ja nič nevidím, vole. Ne, špeky, a ja ťa ľúbim špeky, ale... Ale prosím, že nejdaj, babi. Nechaj ma to, čo? Čo, víš? V ženskom oddelení pohľadaj otca Martina. No to si robíš prdel snad. V detskom oddelení? Ježiško, milé, tak som si robil fakt nesprávnu. Ty vole, fuj, ja som za Mikol. Kľúč! Začínaš chápať, ale teď ešte ne. Tak kto? Otec Martin? Hej. No hurá. Konečne o tom môžeme vypadnúť. Tudy! Zjedení je na dosah ruky!
No ty vole, díky. Čo? Pobiež. A ja už nemám ani baterky, vole. A máš jedno... Čo si máš teraz? Baterku, ne? Baterku, ale... Dobre. Ne, dúfam, že to není ten, čo si myslím. Ne, dúfam, že ne, dúfam. No ty vole, dúfam, že ne, lebo ak áno, tak má... Východky. Vlak trafí. Čo tu je niečo? Neboj. Je! Baterka, tretia. Yes. Húra! Máme baterku. Yes, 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 potrebovali aspoň minimálne veľké baterky do toho. Čo? Myslím, že na toto toho by potrebovali aspoň veľké baterky. Tak tam nejdem ani za boha. No. Neviem, čo to je. Ojej. Ojej. Á, dobre. Ja sa pohodám, super. To sme čas. Kostele. Potrebný kľúč? Zase, a kde ten kľúč máme zohnať? Samé technické veci. Mám pocit, že... To neskončí, dobre. Toto ne! Poistky? Však sa na bielý zem potrebuje 3 poistky. Ne! Kurník! To sú veci. Máme technické. Baterky. Oh. OK, tak. To ešte dáme. No ne, vieš, Marko. Chodori ti. No, si slabúčky, takže mne to nerobí problém. No, chyba som už veľakrát mal. Dobre, poď, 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 poď. Ne, poď pekoľ. Vidú, on ma videl. Dobre. Ja si s tebou porajkám trochu. Vedel, aký som krásny. Ja sa s ním pohrajkaj, veľmi dobre. Ty vole, to mi chcel povedať, že on ma stráčil. Aha. Asi hej, kamarát, asi hej. No. Môže... Je baterka! 4 baterky naraz. Yes. Super. To je správna voľba. Jojo. Tak. Dobre, že máme 4 baterky. Čo bude 5. 5? 5! No máme tam ešte 6 baterku. Čaute. Ja si len niečo zoberiem a idem do prdele. Dobre, díky, čau. Čau. Dobre, díky, čau. Ubil som ťa. A ja teba. Narvi to dám. Do prdele. I paní. Zrovna ten tu chýbal.
Zrovna ten tam chýbal. A už išiel do ryby. Máme vše, máme pokoj, to si... Yes. No, bo si robíš prdel sa na ty vole. Ja tak asi áno. No nič, našťastie, že... Môžem sa vrátiť tou istou cestou, jak predtým. Prečo? Zas, ježiš, pomôže. Lebo ideme sem dole. No, kde boli práčovne. Ak si myslím, že sme práčovní. To za... bude trieskať do hlavu. Drž. Počkaj, kde sme? Neho, tu sme sa dali dole. Čo je v mojej hlavie? Tyhle, ty znieš... Ty znieš jak... Jak žena. Možno, že on je žena. No to by som... Alebo ona. Kde boli tie práčo? Nie, tu. Problém je v tom, že nejste dosť rýchli. Že sú pomalí ako dve. Amen. No. No do prdele to. Ajo. No, následuj, follow the blood. Následuj krv. Tu brečku? No, no nehnevaj sa. No do prdele. No kupali ťa mrdele. To preskočiť bude zábava. No to jo. Pripravený? Jo, pripravený. Poďme na to. No naša si že. No do psej. Materi. Psej prdel. Čo už kamaráde? Á, dobre, super! Čuper! Nakopal ťa muker. No do prčic, kam som sa dostal? No, asi. Ne, ty vole, War Rider. Piata? Baterka? Máme ešte koľko? Dobre, zatváram. Čo to bolo? Zalík? Ja. Nikto, kto má tam valice. Erotiku už noc. Ale že nechcel. Ja. No ale moment, teraz tam mám ísť. Neviem. Nebyzom. Teraz neviem, kam mám ísť. Jo, už vám. Ping. Počkaj, mám ísť.
Hovoril si, že už vieš kam máš ísť. No toto už teraz nie. Ja som úplne, že nás... Si sa stratil. Som sa stratil. Tak to je dobrý truhlík. Som tu, to mi je jasné. Fuj, tá hudba. Hrozná je. Hrozná. Tá hudba sa mi ale že vonkon to nelíbi. Ani mne. Ne, ty vole, tu sú tí mantáci. Ale dobre, idú preč. Mám ja som pokoja. Tak čo ja sem? Povím? Čo ja povím, keď som hladný? Čo? Čo? No do prčíc. Houston, máme problém. Máme problém. A to je veľký problém. No toto bude veľký problém. To bude mega problém. Ne. Ne. Kamará. Sorry. A teraz ja to sa budeme riadiť. Jej. Fuj. To je najhoršia vonku. No! Mydno a ja. Ale... Dámy a páni... Budem... Ja nič nevidím. No ani ja vidím veľké H a malé O. Ja vôbec nič nevidím. Aj preto hovorí, že vidí veľké H a malé O. To znamená čo? Vieš čo, nemusíte ani hovoriť. Ja ani neviem kam mám ísť, ty vole. No to neviem ani ja. Dobre, máme čo? Kameru. No. No ja. Ty vole. Hlavné, že je tu baterka. Aha. Ktorá nám je na dve veci a na... Na dve veci, to znamená na houby. Lebo nemáme čo? Kameru. No máme čo? Veľké H a malé O. To znamená veľké... Nič. No. No, to prečo čo nehovorím, to ja viem. Ja tiež ne. Nejo, keď už si to vybrali kamaráde, musím to jeho kúpiť. Ja nič nevidím. Ani jo. Medzi veľké palové gulové. To som tušil. To som úplne že tušil. Mhm. Ale ja nič nevidím. Jo! Vidím kameru. Máme nahradnú kameru? Máme kameru. Hurá! Ono prdela, my ju máme tvorou kalou. Nie, rodi tu oni. No do psej prdele. No tak čo už, ja som to musíme si vyvídať. Jau. Chytáme, udeli? No to tiež, to je pohoda. Lomení pohoda, mojko.
Protože jsem dal. Jau. Proč se na ně pohodám? Ty vole, já to nemůžem otvorit. No nič. Asi to budem musieť takto. Ako? Ty kokos, teď si takto vzpomínám, tak to má prasnutý telefon. To si nerobím srandu, ale fakticky. Kamo, a predstav si im? No. O ty vole! Nakopali ťa mule. Ty kokos, vidíš to? Ještě raz napadnu hlouposti. Ty vole. Ne. Jsi tam čajku? Ne. Nejsi čajku? Dámy a páni, to je najhoršie, čo môže byť. To môže byť, dámy a páni, to najhoršie. Keď nám zdochne kamera! Aj to, no. Ale aj to, že... Nemáme baterky. Aj to... Ale to... Že nemáme bat... Že máme prasknutú kameru. Ne. To počkaj, to mám skočiť dole, dúfam, že ne, ty kokos. To máme brutálnu hru. Brutál! Jasné. Dobre, tak to sme. Takže už sme... Aha! Jediná cesta ven, jediná cesta! Tak to díky. Jediná cesta? Jak víš, že nejsi pacient? Jediná cesta ven? To už môj problém nebude. Keď o toto vypadneme preč. Ja o toto padám preč. No práve o toto, kamaráde, práve. Dúfam, že to není zas... ...ten blbec. Zombíky. Ja myslím, špekón. Jasné, určite. Špekovna. Ešte tu, ešte mi povedz, že tu je špekovn. Tak ja dostanem mŕtvicu. Dostanem ma... dvoje mŕtvicu. Čo máš so svojím krkom, kamaráde? Ja? Ja ním. Joj, chudáka, asi ho šlak trfilo. Nevadí ti, keď ťa trochu vytlačím, že ne? Uj. Trochu? Á, dámy a páni, toto sme predsa začínali prvý Outlast. Jeha, my sme na začiatku. Jojo. Takže blížime sa ku koncu. Jo. No, tak to sme dobrý kamaráda. Keď... Nepríjemnom... Ale... Si on, ano. Mám vám říct, že klíč k božímu domu je v divadle. Za světlem. V divadle za světlem. Musíte vidět na film. Tam nechal kartu. Za světlem? Rozuměl si ho? Jo, za světlem.
Jakým svetlom? Stane sa to. Ja viem, pri divadle, ne, pri divadle, ne. Čo, späť tam musíme vieť, to tam šli. Nech nám Pán Boh pomáha. Ja už by som bol radšej, keby som to už mal. Ty za sebou. Ne? Ukonče. Ne. Musíme vydržať. To bolo čo? Doktor čo, kdo? Do záznamu se vůbec nezasahoval. Já nevím kamo, já drhám. Já už se bojím. Musíme najít Wernickyho, jediná cesta. Koho? Já nevím. To já už mám... Jdu prdele. Drhaj. Já už mám strach všade. Jasné, zamknuté. Spíš ty vole. Tohle ja nič nevidím, vole. Jo! To som predpokladal. Ja. Je baterka. Dobre, ale jak sa tam ja dostanem? Co tam ja neviem, jak to... Aha. No nič. Ja aj dvere sa otvorili. Ty vole, ja mám strach, že... Kam nejste posraný? O šťastie. Tak. Tak počkaj. Ja môžem naspäť? Asi rozumnejšie, než skákať. Že? Jasné, to bolo zamknuté vždy. Dobre. Oh no! No, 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 no. Kamo, ale jak som odtiaľto prišiel? No a ja teraz
a ja odtiaľ to jak mám ísť preč? Ty vole! Fuj! Žiješ? Dobre. A odtiaľ to jak mám akože vyjsť von? Musíme nájsť Wernickyho, jediná cesta. No to mi je jasné, že ho musíme nájsť. Ja! Tu sú tu... Ale dobre. No dobre. No nič asi, dámy a páni, tuto to ukončíme a uvidíme sa u ďalšieho partu. Musíme nájsť Wernickyho, jediná cesta. Uvidíme sa u ďalšieho partu a... Keď tak sa ešte uvidíme a možno na to dojdeme, že čo tam má byť. Jak to má byť. Takže ak sa vám videoko ľúbilo, zanechajte lajky, odbery, komenty a ja sa tu s vami lúčim a čaute.